štátne nájomné bývanie. Na akú dlhú dobu sa budú podpisovať nájomné zmluvy? Bude možné odkúpiť byt do osobného vlastníctva? Predbežne počítame s uzatvorením nájomných zmluv na obdobie minimálne 25 rokov. Nájomné byty si nájomcovia nebudú môcť odkúpiť do osobného vlastníctva. Zákon však predpokladá, že nájomné zmluvy sa po 5 rokoch automaticky zmenia na dobu neurčitú a prenajímateľ ich nemôže jednostranne a bez dôvodu vypovedať. Týmto je zabezpečená stabilita bývania v prípade záujmu nájomcov.